Bezpečnostný radar generála Pavla Macka. Blízky východ horí, Izrael a USA zaútočili na Irán a ten odpoveďou naplňa temný scenár. Ukrajina opäť udrala na ruskú flotilu. Afgánsko-pakistánsky konflikt naďalej eskaluje. Vítajte pri počúvaní 154. vydania Bezpečnostného radaru generála Pavla Macka. Vítaj, Pavlo. Ďakujem pekne. Počúvaj, ty si mi hovoril, že žijeme v nejakej výnimočnej dobe, temnej alebo zvláštnej. Jak si to myslel? No, ja mám 62 rokov o chvíľu a toto som ešte nezažil. Momentálne sme v situácii, že vlastne aj v tomto radare začínali sme s ukrajinskou vojnou a momentálne komunikujeme dnes 4 vojny a to sa nemáme ani čas venovať konfliktom, ktoré bežia v niektorých regiónoch, takže doba je naozaj zlá a my by sme asi potrebovali ten radar robiť niekoľkokrát do týždňa. Bojová hmla. Tak povedz mi, aký je vývoj na ukrajinských boiskách? Tak pokiaľ ide o ukrajinskú vojnu, bohužiaľ je trochu aj v tom tieni toho, čo sa deje v Iráne a v Perskom zálive, ale stále žiadna zásadná zmena. Momentálne je to také, že pokračuje tá opotrebovávacia vojna, sú také jemné taktické posuny, niekde sa posúvali Ukrajinci, tí mali vo februári pomerne úspešný mesiac, ale teraz Rusi ako keby sa prebúdzajú, takže snažia sa zatlačiť naspäť. Na jednej strane Rusi hovoria, že dosiahli nejaké lokálne úspechy pri Dobropili alebo sa bojuje pri Konštantínovsko-Druživskom smere, ale nejaké zásadné posuny nie sú. To sú desiatky, stovky metrov. Rusi tvrdia, že postúpili v Dnipropetrovskej oblasti, Ukrajinci to zatiaľ popierajú, že nevieme to teda overiť. Teda celkovo, keď to zhrniem, nič zásadné sa na tom boisku nezmenilo. Záporovská jadrová elektrárne sa objavila informácia, že by tam mohla byť nejaké lokalizované prímerie okolo, lebo sa tam opravujú elektrické vedenia. To znamená, citlivým bodom je energetická infraštruktúra a jej prevádzkovanie. Ale všimol som si, že Ukrajinci opäť zaútočili na prístav v Novorosísku. Čo sa dialo v strategickej kampani? Tak celkovo pokračujú tieto hĺbkové údery z jednej a z druhej strany. Ten trend je, že sú to skrátka zásadné priestory pre boisko a preto schopnosť pokračovať vo vojne. Rusi tlačia na ukrajinskú infraštruktúru a logistiku a Ukrajina cieli na ruskú energetiku, protivzdušné systémy a námorné kapacity. Tá ukrajinská línia úderu je taká, že mali momentálne najvýraznejšie také kombinované dronové operácie, vzdušné a námorné drony proti ruským cieľom na pobreží Čierneho mora. A v energetike zničili S-400 v Belgorodskej oblasti za miliardu systém. Poškodili S-400 práve v Novorosísku. No a v Novorosísku, keď sa pozriem na také tie najväčšie údery, tak v Novorosísku zasiahli ropný terminál, ale aj námornú základňu, kde kotvia lode. A jedna z tých lodí je admirál Esen, je pomerne veľa poškodená. Podľa tých najnovších informácií horelo tam 18 hodín, hasili... A z tej strieľali tie rakety, hej? No a z tej strieľali práve rakety Kaliber, ale tá loď mala aj senzory, prvky elektronického boja. To znamená, chránila aj potom ten prístav a tie lode v tom priestore. No zasiahli aj vrtnú, alebo tú ťažobnú plošinu a zrušili v úvodzovkách Rusom vrtuľníka a 527. Rusko to využíva, tieto platformy, aj na svoj prieskum, spojenie a podporu vzdušnej obrany proti dronom, lebo oni tam vlastne, to je také predsunuté stanoviska vlastne. No, takže boli pomerne úspešní Ukrajinci. Rusi na oplátku zasiahli ukrajinské prístavy a energetiku, útočili predovšetkým na Odesu a na prístavy na Dunaji. No ale zaujímavá epizóda bola, ale nie je to preukázané. Rusi to propagandisticky sa snažia využiť a tvrdia, že im napadli Ukrajinci aj tanker pri libýskych brehoch v Stredozemnom mori,
ktorý sa nakoniec, bol to tanker na skvapalnený plyn, ten tanker sa potopil. Sa vyparil. Vyparil sa, alebo sa zmenil na ponorku, ale tam Rusi sa snažia to politicky rámcovať, lebo nie je vôbec preukázané, či to boli Ukrajinci a ako by spolupracovali s tými líbyjskými frakciami, lebo dron bol vypustený z líbyjských brehov. Viem si predstaviť, že tam môžu byť aj takí, ktorí nemajú radi Rusov, aj z tej Líbie, ale čokoľvek nech sa deje, Rusko to samozrejme dáva do poli. Pozrite sa, Ukrajina eskaluje, to sú teroristi, takže snaží sa to zneužiť na ten informačný boj. No dobre, a čo je ešte v tomto informačnom boji nové? Tak keď sa na to pozriem, úplne zásadná informácia, že Rusi opäť pokračujú vo svojej reflexívnej kontrole voči Európe, šíria von správu. Čo je to tá reflexívna kontrola? To je taký spôsob manipulácie informácií, vytváranie prostredia a nátlakových akcií, ktoré ovplyvňa tvoje rozhodovanie, že ty si sám na seba dáš ako keby autocenzúru, že z opatrnosti, aby si ďalej neeskaloval, sa začne správať podľa toho, čo vlastne chce ten tvoj protivník. Rusi sú v tomto majstri sveta. Od 67. roku nejaký profesor Lefebvre toto vymyslel a inak používa sa to v marketingu. V marketingu a tie podprahové marketingy, ktoré sú, to je presne to, čo ťa ovplyvní, že zrazu prídeš do obchodu a nevieš a niekedy ani úplne racionálne vysvetliť, že prečo si kúpil niektoré veci, lebo už si ovplyvnený týmto pôsobením. Je to také, že není to nelineárne, je to v tom, že vlastne to není priamo, že ti povedia, čo máš urobiť. Ale jednoducho na konci ti tak otvoria také možnosti a tak ťa zblbnú a zmanipulujú, že vlastne ty začneš sám seba omezovať. Takže teraz tá najnovšia reflexia, to bol Orešník, to sú tie jadrové reči Rusov, neustále zastrašovanie, ktoré ide za hranicu racionálnosti, lebo keď Rusi povedia, že hodíme na vás atomovú bombu, tak ako normálny človek je z toho vystrašený. Expert si povie, no fajn, však my máme možnosti odvety jadrovej, to znamená, ten Rus to vie, nemôže len tak hodiť bombu niekde. No, takže teraz hovoria a obvinujú Britániu a Francúzsko, že sa snažia dať Ukrajine jadrové zbrane a že Ukrajina by to mohla použiť ako špinavú bombu. Toto mi začína pripadať, že Rusom tetie do topánok. Presne. A potrebujú odpútať pozornosť, potrebujú zastrašiť, aby sme nepodporovali tú Ukrajinu. A dokonca ja by som si typol, že sú natoľko bez chrbtovej kosti, že by boli schopní za určitých okolností oni aj tú špinavú bombu použiť, len by museli mať istotu, že vietor nezafúka tak, že to poškodí im. Lebo ak by Ukrajina chcela takéto niečo robiť, veď zo svojich elektrární má dosť jadrového materiálu. Toto je to najnovšie a samozrejme už som spomínal tie incidenty námorné, že snaží sa to podsunúť Ukrajine ako terorizmus, ale rovnica je stále rovnaká. Rusi ako silnejší partner zaútočili na krajinu v svojom susedstve a snažia sa ju obsadiť. Poďme na Blízky východ, skôr než si rozoberieme útoky na Irán. Čo sa dialo v Gaze a v Izraeli v skratke? Ten týždeň sa niesol v znamení udržiavania vysokovej intenzity bojov v Gaze, ďalšieho takého zhoršovania tej humanitárnej situácie a medzinárodného tlaku voči Izraelu. Ten vojenský vývoj Izraelci operovali predovšetkým v strednej a južnej časti pásma Gazy, hlásili letecké a dronové údery na bezpečnostné zložky Hamasu, a to sú legitímne vojenské ciele z pohľadu Izraelu. Začali tú vojnu, nechcú sa odzbrojiť. Trošku zanikla vlastne táto vojna v Gaze, ako keby v tom širšom kontexte, v tom väčšom konflikte, takže aj v tom politicko-strategickom kontexte tá regionálna eskalácia v Iráne odpútala trochu pozornosť. V Gaze sa malo viacej tlačiť na Hamas, aby sa ozbrojil na inštaláciu tej novej administratívy. To je teraz na nejaký čas bokom. Európske štáty, najmä Španielsko, kritizovali izraelský postup a nechcú vlastne ich podporovať, ale je tam proste nejaké napätie. Niektoré tie krajiny Európskej únie stále ako keby nevnímali, že tam je nejaká dynamika vývoja, ale celkovo táto oblasť, aj samotná Gaza trpí teraz na to, že pozornosť sa upiera niekde inde. Medzi tým v Izraeli vidíme, že je terčom masívnych útokov. Mám kamaráda, ktorý odišiel z Kieva, prešiel do Tel Avivu, nejako si nepomohol, bohužiaľ.
No a poďme teda na ten Irán a rozober to podrobnejšie, prosím ťa. Dobre, takže najprv začneme tým, že jasne, že tých správ je veľa, poslucháči majú možnosť si sledovať tie jednotlivé správy alebo pozerať sa na naše portály alebo na tie zahraničné, kde vidia tie detailné taktické správy. Toto ja nejdem robiť, ani to nemá zmysel v takejto relácii, takže skúsim to taký prehľad, že čo sa vlastne od toho minulého piatku udialo za ten týždeň. Povedz, lebo ja už si nepamätám. No, je toho tak veľa, akože to prekrýva jedno druhé. Takže v piatok sme konštatovali, že to riziko sa zvýšilo, v sobotu sa potvrdilo, robili sme na to krátke video, ale v piatok vlastne bol to 27. bola taká posledná predvojnová fáza. USA a Izrael dokončovali presuny strategického letectva protivzdušnej obrany námorných síl do oblasti. Západné služby už varovali pred bezprostrednou iránskou eskaláciou. To už je taká tá retorika, ktorá má podporiť aj to začatie tých útokov a následne diplomacia bola paralizovaná, tie rokovania uviazli, takže počuli sme aj tie vyhlásenia, že tie rokovania sú na mŕtvom bode. Takže mnohí aj očakávali tie údery, ale 28. sa stalo to, že aj tí Iránci, oni čakali, že vždy je výhodný ten víkend, posledné všetky tie operácie, keď sa vrátim od roku 90, začínali vždy v takom čase. Jednak sa minimalizuje ten dopad na trhy finančné, pretože cez víkend sú zatvorené burzy, to znamená, medzi tým sa tá situácia trochu vyjasnilo, vždycky ten prvotný šok je najväčší, ktorý môže spôsobiť úplný šok aj na týchto trhoch. Po druhé, aj tie možné civilné straty sú relatívne nižšie. V tomto prípade ten víkend bol v piatok pre islamský svet. V sobotu začali robiť a keď videli, že ten útok neprišiel v tých skorých ranných hodinách, ktorí oni počítali, že by to tak mohlo byť ako vždy, tak pokračovali v tom, čo mali dobre zmapované spravodajsky aj Američania, aj Izraelci a udreli. Udreli priamo na rokovanie ajatolláha Ali Chameneiho a celej tej jeho rady revolučnej. Zabili tým pádom veľké množstvo funkcionárov toho vedenia a spustili zároveň tie operácie, lebo toto bolo len také antré. A nastal ten prvý deň šokový úder na to vedenie a nastal úder na tie úplne kľúčové systémy protivzdušnej obrany. Tieto údery boli vedené z diaľky, to znamená raketami Tomahawk, strelami s plochou dráhou letu. Izrael nejaké rakety vyslal a zvyšok vyslal rakety vzduch-zem, ale mimo vzdušného priestoru Iránu. Až následne v druhej časti dňa začali sa približovať a začali postupne ničiť tú protivzdušnú obranu od tých najvyšších vrstiev a postupne to prehlbovali. Keď sa pozrieme na ďalší deň 1. marca, prišla prvá iránska reakcia. Ten prvý deň bol naozaj taký, iba niektoré spontánne údery boli a boli také vlny tých rakiet, ale už taká konsolidovaná bola v nedeľu. Vyhlásili svetú obranu a mobilizovali zvyšky velenia a začali tie masívne raketové a dronové útoky. Tie mimochodom potom v priebehu tých dní postupne ich intenzita klesá, ale to by som nepreceňoval. Je pravda, že im degradujú tie americké a izraelské sily, tieto odpalovacie zariadenia a tie ich kapacity. Je pravda ale aj, že Irán ich má veľké množstvo, má tisíce rakiet. Naviac v oblasti Perského zálivu môže používať aj rakety krátkeho dosahu, to znamená taktické rakety, aj také jak FAT. To sú rakety okolo 300 km, podobné ako Točka alebo tie staré Iskandery. A to v tom zálive mu stačí na to, aby dokázal vyrušovať tie krajiny. A tie rakety stredného a väčšieho stredného dosahu, ktoré sú schopné zasahovať, Izrael si ešte necháva. Takže to bola nedeľa 1. marca, zároveň pokúsil sa aktivovať tie svoje milície, Hizballah a ďalšie. 2. marca v pondelok rozšírili Spojené štáty a Izrael tú svoju kampaň, začali systematicky likvidovať raketové sklady, výrobné kapacity a logistiku tých islamských revolučných gárd. Cielene, úplne logicky, zasahovali proti komunikačným a kybernetickým uzlom. Irán sa pokúšal už vtedy narušiť námornú dopravu v Hormuzskom prielive a viedol, mimochodom, to sa menej hovorí, preto som si to sem poznačil, že aj kybernetické útoky proti energetickým a finančným systémom v regióne zasiahol viaceré krajiny, zasahoval nielen americké základne, zasahoval zaujímavá informácia, ktorá nebola dlho vidieť, ale hneď v tých prvých vlnách
napríklad poškodil Saúdskej Arábii radary k systému THAAD. To je ten lepší než Patriot, z väčšieho dosahu systém proti tým balistickým raketám, ktorých ničí vo vysokej letovej hladine ešte predtým, ako keď začína tá finálna fáza letu, to má zostup. O tom samozrejme z bezpečnostných dôvodov tieto krajiny veľa nehovoria. 2. marca tým pádom bol taký ten zlom, že na jednej strane Spojené štáty Izrael rozširujú a Irán sa pokúsil narušiť námornú dopravu. 3. marca v útorok sa to točilo okolo Hormuzského prielivu. Tu ťa preruším, keď môžem, prepáč, Paolo. Iránčania tvrdia, že nezablokovali Hormuzský príliv, ale o tom to asi bude tak, že už ani ho nevedia zablokovať. Áno, lebo tam nastalo to, že Spojené štáty začali intenzívne likvidovať iránske námorníctvo. K dnešnému dňu deklarujú, že zhruba 30 lodí je zničených. Videli sme aj jednu loď, ktorá sa vracala z cvičenia z Bengalského zálivu a bola pri Srí Lanke, tak americká ponorka ju torpedovala. Inak od druhej svetovej vojny prvý raz, čo bola loď potopená Američanmi torpedovaním. Britský krížnik Sheffield pri Falklandských ostrovoch bol potopený, ale francúzskou raketou Exocet odpálenou z argentínskej stíhačky. Vtedy si Francúzi spravili veľkú reklamu pre tie rakety, lebo jednou raketou dali mohutný krížnik dole na dno. Takže snažia sa Spojené štáty, oni to teoreticky aj budú vedieť robiť, budú to robiť podobne ako v Červenom mori, že budú tlačiť na to, že tam dajú aj lode a budú chrániť proste tie veľké tankery. Momentálne je to tak, že robia tam tie vyrušovacie aktivity, napadli aj dronmi niektoré tankery Iránci, ale na druhej strane je tam aj veľká rezervovanosť zo strany tých spoločností, proste majú strach. No, takže 10% dopravy pokračuje, ale 90% je mŕtvych, takže není úplne zablokovaný. A úplne zásadné, aj keď som to chcel povedať v inej časti, ale poviem to teraz, je, že ani Iránu nevyhovuje úplne zavretie Hormuzského prielivu, lebo jeho ropné polia sú na západe pri hraniciach s Irakom a tiež potrebuje prevážať všetko cez Hormuzský prieliv. Čína začína tlačiť, pretože je nervózna, lebo Čína berie napríklad 80% všetkého iránskeho exportu ropy ide do Číny. Tak Čína toto stratí, takže Čína teraz prišla s nejakou iniciatívou. Ale aby som to dokončil, takže ten Hormuzský príliv sa tam komplikuje tá situácia. Od 4. marca sa dostali, to znamená od stredy, sa dostali izraelské a americké sily do takého stabilného tempa tých náletov, chytili taký pravidelný rytmus, ale nemyslím pravidelný v tým, že bol predvydateľný pre tých Iráncov, ale systematicky ničia, zamerajú sa na 3 veci, pokračujú v dorážaní alebo ničení tej protivzdušnej obrany, idú aj na tie nižšie vrstvy, snažia sa ničiť letectvo, po druhé systematicky ničia tú produkčnú schopnosť Iránu k tým raketovým programom a snažia sa aj sklady týchto rakiet a dronov ničiť a odpaľovacie zariadenia. No a medzi tým Izrael začal masívne útoky proti Hizbalahu, pretože Hizbalah v tých prvých hodinách porušil to prímerie, o ktorom sme tu viackrát hovorili a zaútočil salvou raketovou na Izrael, na viaceré miesta. Dokonca vypustili drony na cyperskú základňu, alebo tá britskú základňu na cyperských ostrovoch. Briti tam majú 2 také suverénne oblasti. Takže ten stav je teraz taký, že momentálne pokračujú tieto intenzívne boje, deklarujú tí partneri Američania a Izraelci, ktorí vedú koordinované operácie. Nie je to jednotná operácia, nemá to jednotné velenie, ale koordinovaná. Tak deklarujú, že de facto dosiahli už vzdušnú nadvládu, majú 80% tej protivzdušnej obrany zničenej a teraz vlastne prídu také prostriedky, ktoré doteraz to boli všetko drahé, tie rakety s presným navedením ďalkové, teraz budú môcť púšťať aj tie bomby, už tam boli tie bombardéry B-2 a budú púšťať tie tzv. JDM alebo tie americké klzavé bomby,
ktoré sú podstatne lacnejšie a môžu zasahovať tie ciele. No a čo vlastne teda chcú Spojené štáty a Izrael dosiahnuť? Lebo to čítam, že nemajú žiadny plán a že to zlyhá. No tak ako to vidíš ty? Čo chcú? Je to také, že plánovali to niekoľko mesiacov minimálne a z toho, čo komunikujú verejne a čo teraz Spojené štáty ako keby zase zaradili spiatočku, lebo počuli sme rôzne verzie. Najprv sa vysvetľovalo ako keby dodatočne, že prečo vôbec zaútočili. Potom povedali, že budú chcieť aj zmenu režimu, keď medzi tým niekto poradil Trumpovi, že to nemusí byť také jednoduché, tak teraz včera doslova povedal, že on akorát chce rozhodovať o tom, že kto tam bude nový šéf, ten nový ajatolách alebo nový ten líder. Oni to majú v ústave definované, že akú má pozíciu, že to nie je len nejaký duchovný vodca. Reálne to je vlastne skutočná hlava štátu, je ten vodca celého toho islamského režimu. Prezidenta má nejakú úlohu, potom sú tam rôzne tie rady, ktoré oni majú a teraz majú aj vlastne tú voliteľskú radu, tu budú sa snažiť tí druhí zase zlikvidovať. Takže reálne si myslím, že tie minimálne ciele sú, a to vychádza aj z tej logiky, čo Izrael hovoril, zlikvidovať a degradovať do maximálnej možnej miery jadrový program, aby ho dlhodobo nevedeli reštartovať, zlikvidovať do maximálnej možnej miery tie raketové sily a schopnosť hlavne ďalej vyrábať rakety, lebo Irán to vedel zrýchlovať, to znamená, pôjdu po tej priemyselnej základni, pôjdu po tých výskumných centrách, pôjdu po tých ľuďoch. No a po tretie, obmedziť tie regionálne skupiny. Tu je zaujímavé, že Hizballah zaútočil, v Iraku sa tie skupiny aktivovali, Husijovia sú napríklad ticho. Moje vysvetlenie preto je, relatívne sú ticho, lebo predtým Ty si tam bol, že vieš? Sledujem správy. Nevidím žiadny reporting od nich. Takže že prečo asi sú ticho? Moja taká úvaha je, lebo ten konflikt už je príliš silný. Štáty zálivu nemajú až taký záujem ísť do priamej konfrontácie s Iránom. Ale Saudská Arábia, keďže je zasahovaná, napriek tomu, že sa snažila sa vyviniť z toho konfliktu a byť mimo neho, tak v momente, ako náhle by Husijové začali intenzívnejšie útočiť, bola by to dobrá zámienka pre Saúdskú Arábiu, že tým pádom tú silu, ktorú majú, by nepoužili proti Iránu, ale proti ním, lebo oni sa o to pokúšali v roku 2016. Takže toto je minimálne, boli tie úvahy o zmene režimu, boli aj tie úvahy... No to uvidíme ešte. Uvidíme. Samozrejme, štát sa môže všeličo, ale tá realita je, že teraz to vlastne naznačujú, že chcú degradovať tú schopnosť a chcú dosiahnuť, že na konci, keď toto zdegradujú, aby to bol Irán, ktorý požiada o prímerie a podpíše takú dohodu, ktorá im bude vyhovať a ktorá umožní dlhodobú kontrolu toho, čo sa v Iráne deje. No a Irán má akú stratégiu? No a toto je to, že nastal vlastne ten scenár, ktorý my sme tu rozoberali, ten horší scenár, alebo takmer najhorší. Ešte nie je priamy otvorený konflikt medzi tými štátmi, ale ten konflikt sa prelial do celého regiónu. Irán to urobil zámerne. Útočí na americké sily, ale bolo by to príliš veľa náhod, že zároveň útočí aj na niektoré ropné zariadenia. 2 stíhačky Su-24 boli zostrelené tesne minútu, 2 minúty predtým, než zhodili kargo na americkú základňu a na plynový terminál. Takže tam to vyzerá tak, že Irán teraz pochopil, že nemá, to svoje nebo nevie uchrániť, ale predĺžovanie konfliktu mu v podstate vyhovuje. Je to riskantná hra zo strany Iránu, lebo to môže znamenať, že ich úplne zlikvidujú, ale momentálne je to tak, že minimálne v najbližších dňoch a možno pár týždňoch to vyhovuje Iránu, že vlastne aj keď nebude dávať masívne vlny, ktoré by reálne uškodili, ale to, že zavrie ten priestor vzdušný v tej oblasti, že vyruší tú námornú prepravu, že zastavili v Katare produkciu skvapalneného plynu, že Saudská Arábia odstavila nejakú základňu, týmto sa snaží vyvolať ako keby pnutie a protitlak proti Spojeným štátom, naviac vyčerpáva ich protivzdušné obrany. Takže je to taká stratégia únavová, že oni vedia, že nedokážu nás za 2-3 dní úplne všetkých zlikvidovať. Ten systém je príliš robustný, Irán je obrovská krajina. To znamená, oni dokážu zničiť tie špičky, ale tá schopnosť toho systému, ktorý je zalezený v tých štruktúrách, je pomerne veľká a na toto sa spoliehajú v tej svojej stratégii, že vlastne nakoniec to bude tak, že aj tí Američania a Izraelci
ponúknuť nejakú dohodu, ktorá bude pre nich ešte dôstojná. No ale aj Američania stratili 3 stíhačky, myslím, že 3 boli. No ale nezostrelili ich nepriatelia, ale priatelia. Tu sa ukazuje, ako je extrémne dôležité mať koordináciu medzi tými silami, inak je tam to epické video, kde usmievajúca sa pilotka F-15, F-15 výkonný bojový stroj dvojmotorový, to je lietadlo vzdušnej nadvlády, sa to volá, to není taktická stíhačka. No tak odkráčala s úsmevom, no tak bohužiaľ, no zostrelili ste ma. A to som nevidel. Ja som to videl, také krátke video, usmievala sa, proste bola živá, lebo nejaký ten miestny, ako ešte jej poďakovať, že teda ďakujem, že nás chránite. To bohužiaľ, to je vojna. A preto sa táto časť volá bojová hmla a vlastne toto je ten problém. Takže keď to zjednoduším, bojovali tie kuvajtské systémy proti iránskym dronom a raketám. Bola tam trma vrma v tej dobe. To vždy, keď je takýto útok, tak aj vzlietajú lietadlá a došlo k nedostatočnej koordinácii a systém dokázal bohužiaľ zložiť aj tieto stíhačky. Boli zasiahnuté aj ďalšie veci. Napríklad v Bahrajne veľa sa samozrejme tí proiránsky o tom veľa hovorili. Čo sa stalo, bolo, že mali taký taktické operačné centrum v prístave Bahrajne, ale ja som čítal tie správy. Oni aj žiadali, to bolo ad hoc tam urobené a to nebola nejaká dlhá permanentná základňa. A bolo to viacej s tými logistickými jednotkami a nemali protivzdušnú obranu. Toto sa ukazuje, že jednoducho protidronovú, protivzdušnú obranu aj naša armáda, všetky armády musia mať, lebo okamžite ste zraniteľní. No a štáty Perského zálivu majú aké vojenské kapacity? No, to je zaujímavé, lebo to nie sú žiadni malí hráči, keď to porovnám napríklad našimi slovenskými pomermi, pretože tieto krajiny majú pomerne vyspelé systémy protivzdušnej obrany, kupovali z viacerých zdrojov, niektorí dokonca chceli kupovať aj ruskú E-400, to by si pomohli, ale je pravda, že poprvé, treba povedať, že 6 krajín, Kuvajt, Katar, Bahrajn, Spojené arabské emiráty, Saudská Arábia a Oman tvoria spolu takzvané to je, že Gulf Countries Council alebo Gulf Cooperation Council, je to vlastne Rada pre spoluprácu krajín Perského zálivu. Je to vojensko-bezpečnostné zoskupenie, je to pakt. To znamená, majú dokonca aj spoločné vojenské velenie, majú prepojené vzdušné sily a tieto sily protivzdušnej obrany. Už menšia miera integrácie na úrovni tých pozemných síl, ale v tejto oblasti vzdušnej obrany oni sú integrovaní, majú spoločné vojenské velenie. To napríklad Európa nemá. Takže tie krajiny, veľmi rýchlo to prebehnem. Keď sa pozriem na protivzdušné systémy, tak používajú Patrioty PAC-3, to je tá najmodernejšia verzia protiletecká, protiraketová. Sú teda schopní zachytávať balistické rakety, drony aj krídlaté rakety. Majú ich vlastne skoro všetky krajiny okrem Ománu. Majú systém THAAD, ktorý majú Spojené arabské emiráty v plnom rozsahu a čiastočne bol nasadený ten systém aj v Saúdskej Arábii. To je, v Kórei to majú Američania ešte a na Tajvan to by chceli dať. To znamená, vo vysokej fáze letu vedia chytať balistické rakety. Majú európsky systém SMPT, to bolo aj u nás, to je tá Mamba. Tieto systémy majú viaceré štáty. Majú vlastné domáce doplnkové systémy, ako napríklad Spojené arabské emiráty, Katar, Bahrajn. Majú ešte systémy menšie, krátkeho dosahu. Keď sa pozrieme aj na ich letectvo, tak majú pomerne vyspelé letectvo, najsilnejšie saúdsko-arabské, 100 moderných bojových stíhačiek, medzi nimi F-15, rôzne verzie, Eurofighter, Typhoon, Tornado, to už sú také dožívajúce a majú už tie spomínané protivzdušné systémy. Keď sa pozriem na Spojené arabské emiráty, majú Block 60, to sú tie pokročilejšie stíhačky F-16, Mirage 2009 verzia alebo rada, majú objednané Rafale F4, Katar má malé letectvo, ale veľmi rýchlo ho modernizuje. Momentálne hlavné alebo platformy sú Rafale francúzsky a Eurofighter, Typhoon, F-15 majú takisto niektoré verzie. Kuwait má F-18, Super Hornet, a predovšetkým aj Eurofightery.
Oman má staršie verzie F-16, ale má Eurofightery, Typhoon. No a keď si zoberieme Bahrajn má aj tú verziu stíhačiek F-16, ktorú sme kupovali my. Bahrajn bol prvý zákazník. Celkovo vlastne tých uplynulých 20 rokov, keď si tie európske zbrojovky sťažovali, že vlastne Európa nezbrojí a že sotva prežívajú, tak to boli tieto krajiny zálivu, ktoré ich udržiavali nad životom. Tady vidíte, že je tam väčšia expozícia tým európskym strojom, že to nie sú len tie americké. No a poďme k tomu dôležitému zmena režimu, o ktorej sníva alebo hovorí Donald Trump. Je reálna? Nie je príliš reálna. Ja upozorňujem alebo dávam do pozornosti poslucháčov aj týždeň, printový týždeň, ktorý vychádza tento týždeň, kde vlastne robím takú podrobnejšiu analýzu celého tohoto konfliktu. Dnes vychádza a ja to teda len stručne poviem, aby som to neopakoval, ale je tam problém s tým, že ten systém je tam príliš dlho, má nejaké benefity a je to taký nepotický systém, ktorý sa akoby je prerastený a je konsolidovaný. Nemal problém v minulosti zabíjať tisíce vlastných občanov a vie aj to, že keď padnú a budú porazení, že môže prísť aj pomsta. To znamená, toto ich drží pokope a oni sú pomerne silní a sú vyzbrojení a kompaktní. Budú ich tieto nálety degradovať, ale nie je to také jednoduché. Zatiaľ, čo opozícia je veľmi roztreštená. 4 skupiny opozície. Prvá je tá zahraničná Reza Páhlavi a podobne. Momentálne on sa cíti, ale predsa len treba povedať, že jeho otec bol vyhnatý z Iránu, lebo ku koncu tej svojej vlády, a keď bol prozápadný, tak už potom používal silové nástroje. No ale ani zďaleka nie je také ako teraz. No, jasné, to sa nedá porovnať, no ale stále je to také, že nie je to jednoduché. Po druhé, nemáš to zázemie. 40 rokov žije mladý Páhlavi v Spojených štátoch. On síce hovorí, že má akoby to spätie, ale nemusí to byť úplne celé. Také, že by vlastne oslovil všetkých Iráncov. Druhá časť je tie rôzne protestné hnutia, tie sú ale rozštiepené, nemajú spoločného vodcu. Sú to silné vlny, horizontálne, ale nevie to pomôcť. Tretia skupina sú technokrati a to je možno na čo aj Donald Trump by asi tak počul, podobne ako vo Venezuele, že však dobre, boli síce namočení s tým režimom, ale sú to takí tí skôr technokrati, ktorí nejdú až tak ideologicky, ale skôr vnímajú, že však ten Irán sa musí nejako integrovať do medzinárodného systému, aby prežil. No a štvrtá skupina sú tie národnostné menšiny. Takže objavila sa aj taká úvaha, že by mohli ísť títo napríklad Kurdi. To by nebolo asi tiež prijaté, lebo jednoducho to by bol okamžite externý element. Nehovoriac o tom, a dávam len do pozornosti, Petra Mlenka mi písal, myslím, že v denníku N, dobrú analýzu práve len tým Kurdom. Vlastne Kurdov nikto nechce, lebo v momente, keď tým niekto dovolí samostatnosť, všetky okolité krajiny s tými kurdskými menšinami majú problém. Takže je to malá šanca, že by títo spravili. Ale uvidíme, aký bude ten vývoj. Zatiaľ tam taký suverén alebo nejaký favorit nie je. Strategické zákulisie. No a Spojené štáty vraj mali proti Iráncom nasadiť ich vlastnú zbraň, klony dronov Shahed. Môžeš to objasniť poslucháčom? Áno, Spojené štáty spravili niečo ako spätné inžinierstvo, reverzný inžiniering a vlastne vyrobili drony, ktoré tvarovo sú veľmi podobné Shahidom. Dali tam svoju vlastnú elektroniku, dokážu ich navigovať cez Starlink a vybudovali prvú útočnú bojovú jednotku americkú dronovú. Je v podriadenosti amerických špeciálnych síl. Oni majú rôzne tie grupy. CENTCOM alebo veliteľstvo Stred v Tampe, ktoré má na starosti Blízky a Stredný východ, má takéto veliteľstvo špeciálnych síl. A pod ním je zaradená Task Force Scorpion Strike, alebo teda účelové zoskupenie Scorpion Strike. A toto vlastne operuje tieto drony, takže ich nasadili intenzívne proti Iránu, sú schopné prenikať, navigujú sa aj cez Starlink, dokážu ich rojiť, to znamená, dokážu ich spájať do koordinovaných rojov a použili ich hneď na začiatku tej invázie. Nie je tá dislokácia tej jednotky samozrejme zverejnená z pochopiteľných dôvodov, ale je to proste dané niečo, aby okoštovali aj Iránci svoju vlastnú medicínu. Jasné. No. A vraj nasadili aj nejaký laserový systém na ochranu proti dronom, ktorý je namontovaný na lodi. Čo to je? Funguje to? Funguje to. Je to systém Helios. Ja to mám aj také poznámky k tomu, že čo to je zač, lebo
Iránci teraz deklarovali, že zaútočili na USS Lincoln, na tú lietadlovú loď, najprv že balistickými raketami, potom, že ju zničili, alebo nezničili, ale poškodili ju dronmi. A realita je taká, že lietadlová loď nikdy nejde sama, aj tie lode majú systém protivzdušnej obrany, celkovo tá flotila má systém Aegis, to je ten aj proti balistickým raketám ďalekého dosahu a vlastne v Poľsku máme tú stanicu aj v Rumunsku, ktorá je akoby na zemi, inak Aegis je aj onshore, to znamená na pobreží, tie pozemné stanice Aegisu sú aj v zálive, tie krajiny to majú, ale toto je na takú tú najväčšiu časť tej cibule, za tým sú potom protiletecké rakety RIM, to sú také do tých 120 kilometrov. Za tým sú, keď sa dostane hociaký cieľ blízko, majú systém Phalanx, to sú také, vidieť to v tých filmoch, tie rotačné rýchlopálne kanóny. No a teraz prichádza tento systém Helios, inak 61 kW, to je výkonný laser, je tam viacero ako laserov, sú koordinované do toho, aby vytvorili ožarovač alebo silný lúč, na niekoľko stoviek metrov až kilometrov dokážu ničiť nielen drony, ale oni dokážu ničiť aj malé námorné drony, aj niektoré tie člny menšie. A je to teda pomerne silný prostriedok. Výhodou je, že tieto lode väčšinou majú veľmi silné agregáty na generovanie energie a vlastne to je jeho zásobník munície, že vlastne nepotrebuje žiadnu muníciu, nevie uspotrebiť. No ale čítal som, že aj Izraelčania majú lézere, ktorými vlastne môžu zostrelať tie rakety, ktoré prilietajú z Libanonu, a že ich môžu na autách používať a že je to veľmi lacný prostriedok na zostreľovanie. To je Iron Beam, alebo teda ten oceľový lúč, je to tiež systém krátkeho dosahu. Izrael ho už experimentálne používa 2 roky a rozširuje ho, lebo to je ako keby zase doplnok ďalšej vrstvy do toho systému Iron Dome. Áno. Tak ale poďme ešte k Ukrajine. Vojna proti Iránu má dopad aj na Ukrajinu, to je jasné. Chýba jej munícia pre F-16, ale aj do protivzdušných systémov Patriot. Na druhej strane Ukrajina zas ponúka Spojeným štátom a krajinám v zálive možnosti protidronovej obrany. Je to reálne, že si navzájom pomôžu? Tu je tá argumentácia zo strany Ukrajina, teda tvrdí, že boli oslovení. Ja si myslím, že aj oni aktívne oslovali tie krajiny v zálive, lebo poukazovali na jednu vec, čo som aj ja poukázal, že síce Trump tvrdí, že má munície dosť, aj Hexet, ale je taký odhad, že za tento prvý týždeň sa vystrelalo zhruba 800 rakiet do Patriotov. Ja som to tu viackrát hovoril, že keď začínala vojna na Ukrajine, nemyslím vojna, tá začala 2014, ale tá ruská invázia, tak tie americké spoločnosti boli schopné vyrábať zhruba po 550 kusov každého toho druhu do Patriotov, lebo je úplne iná raketa PAC-3 a iná raketa PAC-2. Tých je trošku aj viacej, tam je aj licenčná výroba vonku. A teraz to rozšírili už na nejakých 650, ale vlastne plán bol, že do roku 2027, tak si to zoberme za akú dobu, to zvýšia na nejakých 850, no a tých 800 sa minimálne vybúchalo teraz len za tento týždeň. Takže Ukrajinci poukazujú, že plýtvate zbytočne drahými raketami, aj tak vám dojdú. A my vám ponúkame, lebo Ukrajinci majú obrovský nedostatok a teraz táto vojna ich úplne dá akože bokom, lebo už sa proste nedostanú k ďalším raketám. Takže chceli by vyhandlovať vlastne s tými krajinami, že dáme vám naše dron interceptory a vy nám dajte pár rakiet. A teraz vlastne, že čo môžu Ukrajinci ponúknuť? No majú tie interceptory, rakety viacerých druhov. Jeden sa volá interceptor, jedni majú šablia, jedno majú kruk. Ja nepôjdem do tých detailov, to si možno nechám na nejaký YouTube svoj kanál, ale sú to drony, ktoré majú rôzne spôsobilosti a vedia vlastne loviť tie nepriateľské drony, vedia ich ničiť rôznym spôsobom. Ja len z takej tej svojej tabulky tu poviem taký stručný prehľad, že vlastne ten interceptor je na fyzický kontakt, že buchne do toho dronu. Tá šabla, tá robí aj buchnutie do toho, aj rušenie a kruk je taký ako vysoko autonómny. Ten si dokáže sám sa riadiť, to znamená, má to aj prvky umelej inteligencie, dokáže to ničiť. Takže majú komplexnú škálu, majú čo Ukrajinci ponúknuť aj v tom strednodobom horizonte, to znamená, aj keď to teraz nepomôže, tie krajiny po tejto skúsenosti budú potrebovať tieto prostriedky. Tak poďme na Slovensko. Minulý týždeň som mal tú česť pomôcť českému novinárovi pri vypátraní, kde sa bude pohybovať minister obrany, pán Kaliňák.
A tento český novinár, môj priateľ Janek Kroupa, ho chytil v slovenskej televízii, no a potom aj nám poskytol reportáž, ktoré sa ukazuje, aké má finančné aktivity jedna z firiem pána ministra obrany. Tak čo na to povieš? Že zažívam déjà vu, lebo minister obrany Kaliňák je klasický manipulátor a klamár, ktorý bohatne stavia vily v Chorvátsku, akože jeho manželka, ktorá ale robila agentku SIS, tak ako neviem, kde tak zbohatla, ale však to sa asi dá. Ale tá podstata je v tom, že už vtedy on tvrdil, keď Filip Rybaník sa pozrel, tvrdil, že nemá nič s tým nemenovaným človekom, ktorý kradol dane a robil podvody s DPH-čkami a podobne, a vtedy Bašternákom a vtedy minister Kaliňák tvrdil, že on s ním nič nemá a Filip Rybaník odhalil, že to tak úplne nie je pravda, že nejakých 450 000 tam pristalo. A teraz ako normálny človek by si povedal možno, že to tak nemusí pršať kvapka, tak minister robí cez rôzne kanály, že mu kvapka. No lenže ak si dáme do kontextu, že Strnadová firma bola vlastne v tej spoločnosti, ktorá si akože objednávala nejaké štúdie, a keď sa spýtali ministra Kaliňáka, že nech teda tie štúdie ukáže, to nemôže, lebo to je samozrejme vlastníctvo toho objednávateľa, no smrdí to ako tchor. A ja to musím povedať tak, že je to úplná nehoráznosť. Proste ja nemám problém s tým, že niekto chce podnikať, tak nech minister podniká, nech využil veľa informácií, má, vie ich speňažiť, nemal by to robiť, je to neetické, ale nech teda odíde do biznisu a vypadne preč proste a ide do bezpečnostných zložiek, lebo stav je taký, že vidíme, aké investície robí, ako je to všetko predržané, podpisuje za desiatky miliárd rámcové zmluvy s firmou, ktorá vstupuje na trh, a z hrodou okolností z rovnakom čase cez rôzne nastrčené malé SROčky dostáva peniaze naspäť od týchto firiem, ktoré sú ale vlastne kontrolované tým veľkým dodávateľom. Toto je niečo, ja si neviem predstaviť. Willy Klaas, bývalý generálny tajomník NATO, bol jednu dobu podozrivý z toho, že loboval za niektoré firmy v rámci zbrojných programov, musel odísť na hodinu z funkcie generálneho tajomníka a čelil ešte vyšetrovaniu. Ale u nás na Slovensku minister obrany nechá vojakov na pospas, kupuje im to, čo on chce, nie to, čo oni potrebujú. Musia spávať v zime v mrazoch stanoch, nie preto, aby sa vycvičili, lebo vycvičiť v plný výcvik poli by som rozumel, ale výcvik v kasárniach na buzeráku, prestrieť stany, to je cirkus. A stavia si tam paláce, no je to proste, podľa mňa je to taký konflikt záujmov. A poviem ešte aj to B, lebo niekto mi povie, však to treba vyšetrovať a podobne. My, občania, predsa tu nie sme stopovacie psi, aby sme toto vyšetrovali. Jednoducho je tu tok peňazí od súkromných firiem do rôznych podnikateľských projektov ministra Kaliňáka. A to je tu Siska, aby zistila a policajt. Toto mala dávno, že Siska je ovládaná kumpánmi. Takže tuto si myslím, aby som to uzavrel, že minister obrany by mal do 24 hodín opustiť svoje miesto a už nikdy sa nevrácať do verejnej správy a ešte bude rád, že mu nezabavia tie peniaze, ktoré takýmto spôsobom dostal. No takže to sa asi teraz nestane. Ja pochybujem, že aj po tých ďalších voľbách, keď vidím, ako naša opozícia na tento škandál vlastne ani poriadne nezareagovala. Valašek mal nejaké vystúpenie, ale nevidel som nejaký tlak na to Kaliňáka, že by... Bo tady nejde o to, že či to je cent, alebo je to 100 miliónov. Ide o princíp. Jednoducho nemôžeš byť vo verejnej funkcii a nezištne by si mal robiť pre tú krajinu a zároveň si ryžovať proste niekde v druhom kanále. No a teraz nám aj pozatvárali nejakých policajtov, operatívcov, prokurátora, niektorých pustili. Teraz momentálne, keď nahrávame tento podcast, tak sa rozhoduje o tom, či tých dvoch Čurilovcov nechajú v tej vyšetrovacej väzbe alebo nie. Tak čo hovoríš na to? Rozklad bezpečnostného aparátu štátu. Nezvolali sme bezpečnostnú radu nie preto, že nám hrozia sem iránske rakety, ale všetky tie krajiny, aj Europol dal varovanie pred vyšším rizikom teroristických útokov, takže kvôli ministerke Tomanovej psovi alebo kvôli Ficovému bruchaboleniu zvolávame bezpečnostné rady, alebo keď chce potlačiť demonštrácie, tak si vymyslí štátny prevrat. A teraz, keď sa reálne dejú nejaké veci, tak nezvolá bezpečnostnú radu. Podľa mňa ju mal zvolať
a nemuselo sa všetko vytrúbiť do sveta, ale mala tá bezpečnostná rada zasadnúť, aby tie jednotlivé zložky povedali svoj názor, pohľad na vec a dali tie vstupy odborné, a to sú aj SIS-ka, aj tie ďalšie bezpečnostné zložky. A tu je problém, pretože tieto slúžia súkromným a kriminálnym účelom a na politickú manipuláciu, a preto aj pokračujú tieto kauzy ako Čurilovci, že jednoducho zneužíva sa tu štátny aparát a ten úrad inšpekčnej služby sa stal akousi úderkou a predĺžuje tú vojnu policajtov a vlastne celé to má navodiť atmosféru, že tu bola nejaká zločinecká skupina, ktorá smeráckých nominantov, ktorí sa mnohí popriznávali a boli odsúdení právoplatne, ako keby krivo obvinila, pričom vlastne vypovedajú teraz všetci títo kriváci a odsúdení, ktorí boli a rôzni lustráti, ktorí vás lustrovali. A vlastne jeden z týchto lustračných protokolov skončil v rukách vraha a na základe týchto lustrácií zabil aj týchto lustrácií a sledovania Kuciaka ho zabili. A to znamená, toto je pre mňa ako strata púdu seba záchovy štátu. Tu už by sa mala aj opozícia spamätať a nepozerať sa na tento konkrétny prípad. Jasné. Ale systémovo sa pozrieť, dať sa dokopy a povedať, takéto opatrenia chceme, aby tu boli nezávislé štátne inštitúcie. Toto urobíme. A toto urobíme. A ja to nepočujem. 360 stupňov. Ako pokračuje konflikt medzi Afganistanom a Pakistanom? Aj keď tá pozornosť sa upiera do oblasti Perského zálivu, tak bohužiaľ ten konflikt sa nezmiernil. Nebolo to len také prestrelky, ako to mnohí aj odhadovali, ale naopak prešiel do fázy, kde už Pakistan hovorí otvorene o vojne. Boje pokračujú na viacerých úsekoch hranice pozdĺž tej Durandovej línie. Letectvo zasahuje veľké mestá a obe strany hlásia vysoké straty. To diplomatické riešenie nie je vôbec na obzore. Keď sa pozriem 27. februára, to keď sme natáčali radar, tak tie afgánske jednotky Talibanu vykonávali desiatky koordinovaných útokov. Už to robili noc predtým a vlastne to 27. to pokračovalo. 28. v Pakistan prehlásil, že pretiekla jeho trpezlivosť, vykonal ďalšiu vlnu leteckých úderov v Kábule, Kandaháre a provincii Paktia, to je na východe Afganistanu pri hraniciach s Pakistanom. Začiatkom tohto týždňa alebo v prvej polovici sa rozšírili tie boje pozdĺž celej Durandovej linie v oblastiach Turkham, Bažár, Nangahar, Khos, to sú také, kde aj predtým mala Al-Qaida svoje zázemie, vysoké hory na hraniciach medzi Pakistanom a Afganistanom a sú tam vysoké straty. Pakistan na to spustil veľkú operáciu Gazapli Haq zameranú na zničenie pozícií afgánskeho Talibanu a afgánske sily zase útočia dronmi, naučili sa to veľmi rýchlo a vykonávajú pozemné protiútoky. Takže celkovo ten stav je ku dnešnému dňu, konflikt je stále aktívny. Naopak rozšíruje sa to, že je pozornosť upriamená inde, vlastne ako keby aj stratil, alebo sa dostalo mimo pozornosť tým pádom aj tých ďalších aktérov, ktorí by mohli zatlačiť na Pakistan a Afganistán. No a majú naďalej veľmi tvrdú retoriku, takže nevidím to také, že či sa to tak rýchlo zmenia. Teraz, keď si zoberieme celý ten pás, vlastne to máme Irak nie je stabilný, Sýria nie je stabilná, ešte ani zďaleka sa nedá povedať, že je za vodou. Vidíme ten Irán teraz, a vidíme ten pás Afganistán, Pakistán, vieme, že boli napäté vzťahy ešte do Indie. Celé toto podbrúško euroazijského kontinentu horí. No a my sa teraz presunieme k citátu a ten citát má pôvod kde? V Grécku, v starovekom. V starovekom antickom Grécku. Dobrí ľudia nepotrebujú zákony, ktoré im povedia, aby sa správali zodpovedne. Ale zlí ľudia si vždy nájdú spôsob, ako zákony obísť. Platón, grécky filozof, najväčší vplyv mala jeho teória ideí a filozofia štátu. Ako by sme ho teraz potrebovali.